Ako unikátne sú tvoje narodeniny? Ak si sa narodil 1. januára, tak je to šanca 1:524. To je celkom rare. Ak si sa narodil 4. júla, tak je to 1:461. 4. júl je špeciálny pre USA, keďže je to deň nezávislosti, takže preto. 31. október 1:408. To je akože celkom dobrý dátum, by som povedal. 1. apríla 1:395. Vtedy by som sa nechcel narodiť, keďže sa ti môžu ľudia vysmievať, že si proste vtip. 9. januára bol oznámený prvý iPhone, čiže ak sa narodil v roku 2007, 9. januára, tak to je v ten istý deň ako iPhone. 20. apríla je deň 420, viete čo to znamená? Ja viem, vy to viete? 19. septembra je Batmanov deň, čiže ak ste niekto fanúšici Batmana a náhodou ste sa narodili 19. septembra, tak je to dosť dobré, si myslím. Neviem prečo je to práve september, ale na tých posledných priečkách je iba september. A ja si aj myslím, že práve v septembri sa rodí najviac detí. Narodili ste sa aj vy v septembri alebo v nejakom inom mesiaci?